Vo Svidníku už vládne vianočná nálada. Vedenie mesta pripravilo pre svojich obyvateľov hneď niekoľko noviniek. Viaceré z nich súvisia aj s nepriaznivou situáciou, ktorá je spôsobená koronavírusom. Malá krabička, veľká radosť. Takto znie slogan dobročinnej aktivity, ktorej cieľom je v tomto vianočnom čase obdarovať hlavne seniorov. Až do 18. decembra môže každý s dobrým srdcom nabaliť balíček a priniesť ho na mestský úrad. Svoje dary zabalili a priniesli aj štvrtáci zo základnej školy na Komenského ulici. Som veľmi spokojná za to, že môžeme akože tým seniorom pomôcť aj v tejto dobe. Ja som balila keksíky, šampón, kávu a nejaký taký svetrík. Dali sme tam ponožky aj pre muža, aj pre ženu, nech im bude teplo na nohy. Dali sme tam nejaké keksíky, nejaký šampón a krém. Následne budú všetky darčeky prerozdelené medzi zariadenia pre seniorov a pre dôchodcov, ktorí sú v starostlivosti mestských opatrovateľiek. Ako už býva zvykom, aj tento rok do Svidníka zavítal svätý Mikuláš. Aj keď kvôli prísnym opatreniam sa ulice deťmi nezaplnili, Mikuláš spolu s primátorkou Marcelou Ivančovou rozsvietili vianočný stromček a celé mesto. Novinkou sú malé vianočné stromčeky, ktoré môžu detičky postupne skrášliť svojimi ručne vyrobenými ozdobami. Pripravili sme im ale vianočných stromčekov, ktoré si môžu samé ozdobiť. A vidíme, že deti si doniesli veľmi napadité a veľmi kreatívne ozdoby. Tak sa teším, že aj oni takto prispajú k tej výzdobe pešej zóny. V najbližších dňoch budú Svidníkom znieť vianočné piesne a koledy, ktoré budú púšťané prostredníctvom mestského rozhlasu. Čaro najkrajšieho obdobia v roku na severovýchode Slovenska už panuje a aj keď tento rok budú sviatky iné, dôležité je ich prežiť v zdraví a v najbližšom kruhu svojej rodiny.